Náš klub vznikol v roku 2016 spojením štyroch členov. V podstate jedná sa o modulové kolajisko, stavbu modulového kolajiska v modulovej mierke 1:87, čo je v našej terminológii H0. Staviame moduly, ktoré majú svoje normované čelá, to znamená, že môžeme sa spojiť s ostatnými klubovými kolajiskami na Slovensku aj v zahraničí. Môžeme tak urobiť nekonečne dlhý layout a prezentovať našu činnosť, našu prácu, kadekoľvek, kde nás zavolajú. Väčšinou chodívame na zimný štadión do Prievidze, na najväčšie stretnutie, ktoré sa koná v Slovenskej republike. V týchto priestoroch, ktoré môžete vidieť, čo tu máme toto rozostávané kolajisko, tak sme asi 3 roky dokopy. Postupným modulovaním sme dospeli do tohto štádia, ktoré tu vidíte. Plánujeme expandovať, rozširovať sa čoraz ďalej a vyplňovať celý tento priestor. Paralelne s klubom železničných modelárov funguje aj kružok železničných modelára, kde máme v podstate dve skupiny detí. Jedna je mladší žiaci, s nimi robíme diorámky, učíme ich úplne začiatky, ako spraviť diorámku, statickú trávu, zlepiť domček a tak ďalej. A s tými staršími, ktorí už týmto prešli, už robíme vozne, vozňové sety, patinujeme, lepíme a skúšame prejazdnosť týchto súprav. Čo sa týka návštevnosti a vekovej kategórie, ono nie je to nejako limitované. V podstate jedná sa o to, ak je modelár zdatný, zručný, ukáže svoje zdatnosti, tak môže sa k nám pridať. Nevidíme v tom nejaký problém. Záleží ale na tom, dokedy ho to bude baviť, pretože veľa detí sa sem príde, tak povediať, zahrať, prestane ich to baviť. Adresa nášho klubu je na 1. mája 1945/45. Je to polifunkčná budova pri Stopshope smerom na Liptovský Hrádok. Ešte doplňujúca informácia, toto modulové kolajisko sa snažíme robiť v tretej epoche, to je povojnový stav od 35. do 70. rokov, to bola tretia epocha, kde bola parná trakcia na výslni a postupne začala vytláčať diesel trakcia, naftové motory, to bola už tá štvrtá epocha. Bola toto najkrajšia éra, kde jazdili tie parné lokomotívy, vysokotonážne nákladné vlaky a rýchliky. Celkovo máme v našom layoute 30 modulov, kde máme zatiaľ dve stanice a plánujeme dorobiť samozrejme ďalšie. Čo sa týka tých staníc, spomeniem, máme Zbojsku, plánujeme Chvatimek, Brezno Halny a Starú Vodu. Materiál na našu modulovku si vlastne kupujeme, zloženieme to v špecializovaných predajniach, ale toto, čo tu môžete vidieť okolo, tie stromčeky, tráva a tak ďalej, niektoré domčeky si vyrábame sami. Či už je to 3D tlačou, alebo lepením jednotlivých dielikov, ktoré dávame dokopy a vznikne tak ucelený celok, ucelený modul. Dnes máme špeciálny deň, v podstate píšeme históriu, pretože toto, čo tu vidíte, je prvé jazdenie pre verejnosť, ktoré sa uskutočnilo v našom meste. Predtým to nebolo a my pevne veríme, že nám to pôjde takto ďalej a budeme sa stretávať 2-3 krát do roka.